Niro sa volá nový prírastok značky Kia. Ide o kompaktný hybridný automobil a o koncernové využitie hybridnej technológie, to znamená benzínová 1.6 elektromotor, na jednej ose umiestnený spoločný výkon 140 konských síl. Ak chcete touto auto niekde zaradiť, tak svojou platformou je hierarchicky pod Kiou Sportage, pretože je to nižší crossover, nie je to SUVčko, auto stavané na mestskú premávku a tomu zodpovedá manažment hybridnej sústavy, navigácia, ale aj usporiadanie vnútorného priestoru. Kia Niro navazuje designově tady uvnitř na předchozí nový modely, to znamená na Sportage a další. Je to krásně řešený, nicméně má své odlišnosti, především ten přístrojový štít je úplně jiný. Je tam displej, můžete sledovat, jak vám pracují ty systémy hybridní, kde jak teče energie, kolik využíváte, kolik rekuperujete. Má to tady volič automatický převodovky, byť to není automatická, ale 6stupňová dvouspojková. No a na to, co jsme si už zvykli, interiér působí kvalitně, materiály jsou příjemný, takže si myslím, že to bude takovýto dobrý, robustní městský auto, ale Rastio mluvil o velkým rozhovoru a tak by mě zajímalo, Rastio, projevuje se to na těch zadních sedačkách? Určite, 2700 mm je cítiť, a to pri nastupovaní do interiéru. A hoci toto auto nie je hierarchicky tam, kde Sportage, tak tu je viac miesta nad hlavou, aj ten priestor pred kolenami. To sa mi ani nezdá ako kompaktné auto, skôr ako stredná trieda. Sú tu použité možno iné materiály ako Sportage, pretože je to na to skôr denné také využitie, teda ľahkú údržbu, rýchle nastupovanie, vystupovanie. Možno v tomto aute nebude prekážať, ak vám ho deti zašpinia. Nečakal som od modelu Niro až takýto slušný batožinový priestor, pretože je široký, pomerne dlhý a aj hlboký, ak zdvihnete toto druhé dno, pod ktorým je ďalší odkladací priestor a podľa môjho názoru by sem vošla ešte aj rezerva. To vďaka tomu, že hybridná sústava má batérie uložené pod zadnými sedadlami. Čiže toto je mestský typ auta, pripravený k predaju, k výrobe a myslím, že bude mať svoje opodstatnenie najmä vďaka vnútornému priestoru. Na priestore je aj kombi. Je to nová Kia Optima SV, kterou jsme tady loni s Rastou obdivovali v Ženevě, když to byl ještě koncept Sportswagon. My jsme rádi, že designově si zachovala pár prvků z toho Sportswagonu. Je důležitý, že tohle je varianta GT, to znamená taková sportovně šladěná. Odpovídá tomu i technika, pod kapotou je přeplňovaný 2-litrový benzín s výkonem 245 koní, 6stupňová automatická převodovka a co je důležitý, sportovnější podvozek. Máte 3 režimy, mezi kterými si můžete přepínat, ale Kia Optima SV je stejnak o tom prostoru vzadu, o zavazadlovém prostoru a místě na zadních sedačkách. No, ja by som povedal, že je to nový korejský Superb, lebo keď si sem takto sadnem, ja mám síce krátke nohy, ale táto vzdialenosť je v podstate nadštandardná v rámci strednej triedy. Je to niekde tam, kde Mondeo Superb, taký je môj odhad. Vnútorné spracovanie opäť o triedu niečo lepšie ako Sportage a Sportage na tom nie je zle. No a to vypracovanie batožinového priestoru, stačí sa na to pozrieť podľa mňa. Ten objem je 553 litrů, relativně vstup, nízká nakládací hrana, takže odpovídá to těm standardům praktických vozů, sklápění sedadel, variabilní přepážky, dvojité dno. Rastio, zakončil bych to, že ten potenciál toho auta je velmi zajímavý a všechny 3 novinky, protože k tomu přidám, že ještě Kia Optima přijde jako plug-in hybrid, ta standardní, ten sedan, by se měli na trh dostat někdy na podzim už letošního roku. A ja by som si dal ešte fajnovosť na záver. Toto sú detaily, po ktorých Kia ide, pretože možno niektoré západné automobilky toto tak odsúvajú na bok a Korejci práve prichádzajú s tým. A ja som si tu všimol, niekoľko ľudí so zápisníkmi prišli s týmto pohli. A všetko je to naozaj prepracované dokonale. Možno by sa v tomto modelovom rade hodil ešte nejaký stredný motor medzi benzínovým turbom a 1.7 CRDI. Ináč, naozaj klobúk dole.